Čauko, čauko, zdraví vás Hrako. Ak ma chcete nejakým spôsobom podporiť, tak neváhajte a hoďte odber. Dnes vám ukážem novinku na mojej včelnici, mám nový úl, tak sa pohodlne usadte a užite si nové video. Tak kamaráti, po mojej pravici sa nachádza úl na odložence od včelárstva Trizuliak. Tento úl môžete využívať počas celej sezóny. Je to 6-rámikový úl, je izolovaný, zateplený, takže sa nemusíte obávať o svoje včelstvo. Je to úplná pastva pre oči. Každého včelára podľa mňa tento úl zaujme, jeho spracovanie, kvalita, tak sa poďme pozrieť na jeho samostatné časti. Tak kamaráti, na samom vrchu máme takýto plechový kryt. Neviem ako vy, ja osobne si ho pripevňujem a prilepujem mamutom, niektorí včelári si ho priskrutkujú, zas niektorí ho nepripevňujú žiadno, len si na vrch položia nejakú tehlu, aby im ho neodfúklo, to už je na každom z vás. Ďalej tu môžete vidieť, máme tu takýto úlový vrchnák, ktorý je veľmi pekne spracovaný. Není na ňom vidno, že by niekde boli nejaké kazy alebo nejaké zádery alebo zle opracované drevo. Fakt sa mi páči tá kvalita. Na každej strane máme vetrací otvor. A čo sa mi najviac páči, že pán Trizuliak si dal záležať aj na svojej reklame a laserom tam vypálil vlastné logo aj s včielkou. Fakt sa mi páči takáto kreativita. Rovnako mám laser, takže určite do budúcna pouvažujem nad niečím, čo by som si vypálil pekne na úle. Ďalej máme tu konopnú uteplivku, ktorá sa mi fakt páči, lebo má jednu perfektnú vychytávku, ktorú vám hneď ukážem. Čo sa týka tej vychytávky, toto som nevidel ešte na žiadnom úli ani na žiadnej uteplivke. Vy vlastne bez potreby otvárania úlu viete nakrmiť vaše včielky takýmto jednoduchým spôsobom, že tu si odsuniete toto zateplenie. Sú tu dva otvory, cez ktoré prejdú včielky von. Viete si tam položiť cesto, alebo takto jednoducho si tam položíte vaše krmítko a môžete krmiť včielky. Za toto chválim pána Trizuliaka, lebo je to veľmi dobrá vychytávka. Páči sa mi to. Ako môžete vidieť, tu máme tento úlový otvor, ktorý nám slúži na vylietávanie včielok alebo prípadné vetranie. To už záleží na vašich potrebách. Pekne si ho viete nastaviť. Ako vidíte, tu máme úlové dno, je spracované veľmi pekne, z hrubého materiálu masívneho otvoríme si letáč, ktorý sa veľmi jednoducho dá takýmto spôsobom otvárať, zatvárať, je na pantikoch, tiež je pekne hrubý, pevný. Tu máme letáčovú zástrčku, ktorú podľa potreby si vieme vyťahnuť, buď ju máme takto na široko alebo na úzko, to už je na vás. Takto vyzerá zadná strana úla. Určite ako prvé vám do očí vbehol tento teplomer s vlhkomerom. Podľa mňa je to perfektná vychytávka pre včelára. Čidlo z neho je vyvedené priamo do vnútra úla. Tak kamaráti, otvoríme si zadnú časť úla. Vyťahneme si toto drievko, nie je na pantikoch, keďže tu máme pod tým sieťku, ktorá je vyťahovateľná, je pekne robustná z pevného hrubého materiálu, ako môžete vidieť. A tu máme úlovú podložku. Tá je určite veľmi dôležitá, lebo na nej môžeme sledovať spád meliva, spád klieštika. Na každej strane máme takto pekné drievko. Čo mám moje prvé úle, tak v tých úloch mám to drievko len na jednej strane. Bohužiaľ už mi príde, že ten plás sa na tejto strane ohýba, krúti, takže toto je veľmi dobré riešenie. Zhodím nástavok a pozrieme si ešte úlové dno z vrchu. Ako môžete vidieť, drevo je veľmi pekne spracované. Tu sa nám nachádza mriežka proti divokej stavbe, tu drží na takých pantikoch, pekne ju si len položíte, presne to sem pasuje. Takže úľové dno sme si ukázali na kompletku celé. Pozornému oku diváka určite neuniklo to, že v tejto časti sa nachádzajú dva panty a sú tu dvierka. Idem vám ukázať, na čo tieto dvierka slúžia. Takže otváram tieto dvierka. A ako môžete vidieť, je tento nadstavok pekne presklený. Z edukačného hľadiska je to perfektná vec, rovnako aj pre včelára, keď sa chce pozrieť na svoje včielky. Takisto ako je zaizolovaný úl, máme zaizolované aj tieto dvierka. Ako vidíte, je tam konopná izolácia, je to pekne hrubé, takže sa toho nemusíte obávať. Vo vnútri nadstavku za tou sieťkou môžete vidieť čidlo na teplomer a vlhkomer.
Tak ako som vám spomínal na začiatku, že v tomto úli môžete včeláriť celoročne, ja mám na začiatok jeden nadstavok. Plánujem si dokúpiť ďalší, takže budem mať medník aj plodisko. Ja včelárim na rámikovej miere B, ale viete si ho dať vyrobiť v akejkoľvek miere. Ak tu mám nejakých včelárov, ktorí už včelária týmto spôsobom v takomto úli, budem rád, ak mi zanecháte nejakú recenziu alebo nejaký komentár. Určite odkaz na tento úl vám nechám aj v popise. Tak kamaráti, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Určite sa vidíme čoskoro. Ahojte!